Utorok 19.9. začínajú správy po slovensky. V New Yorku začalo dnes 78. zasadnutie valného zhromaždenia Organizácie spojených národov, na ktorom sa zišlo viac než 140 svetových lídrov a predstaviteľov štátov, vrátane prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča. Medzi hlavné témy patrili aj klimatické zmeny a vojna na Ukrajine. Každá krajina bude mať priestor na svoj prejav. Začala Brazília, po nej Spojené štáty americké, ktoré sú aj hostiteľom zhromaždenia. Srbsko by malo dostať slovo zajtra. Okrem hromadného stretnutia naplánované sú aj mnohé bilaterálne a trilaterálne stretnutia. Jedným z takých je aj rokovanie lídrov krajín Západného Balkánu so šéfom európskej diplomacie Josefom Borrellim. Ako Vučič zverejnil na svojom instagramovom profile, je to výnimočná príležitosť, aby sa hlas Západného Balkánu počul hlasnejšie a širšie. Očakáva ešte rad stretnutí s kolegami zo všetkých kontinentov, na ktorých hovoriť budú o posilnení spolupráce, obnove starších a budovaní nových priateľstiev. Vučič sa okrem iného zúčastnil aj na recepcii, ktorú zorganizoval nemecký kancelár Olaf Scholz pri príležitosti 50. výročia členstva Nemecka v OSN a pozval Scholza na návštevu Srbska s cieľom podrobne prediskutovať všetky otázky dôležité pre zlepšenie spolupráce medzi oboma krajinami. Medicínske a zubní technici v zdravotných inštitúciách Srbska dnes dostali prvú časť zvýšeného platu o 5,5%, ktoré bolo umožnené nedávnym rebalancom rozpočtu Srbska na rok 2023, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Ako povedal, táto skupina zamestnancov je prvá na zozname, ktorá dostane zvýšené platy a po nich prichádzajú na rad ostatní, je to okolo 209 tisíc pracovníkov v školstve, zdravotníctve a sociálnej ochrane. Zajtra o polnoci vyprší možnosť podať žiadosť o prihlasovanie na jednorázovú štátnu pomoc vo výške 10 tisíc dinárov pre rodičov detí do 16 rokov. Ide o deti narodené od 21. novembra po súčasnosť. Registrácia je elektronická cez portál idp.trezor.gov.rs a proces registrácie je jednoduchý. Žiadatelia musia zadať iba číslo občianskeho preukazu, rodné číslo a názov banky, v ktorej chcú, aby im peniaze boli vyplatené. Výplata tejto pomoci bude prebiehať od 25. septembra do 1. októbra. Akcia zlacnených výrobkov s nálepkou Boľa cena bude od zajtra rozšírená o ďalších 16 nových kategórií výrobkov, zverejnilo ministerstvo obchodu. Ide o tieto potraviny: múka typu 400 a 500, slnečnicový olej, kyslé mlieko, margarín, syrová nátierka, cibuľa, fazuľa, kapusta, paštéta, párky, mrazený hrášok, džem, keks a okrem potravín aj zubná pasta a mydlo. Zľavnené ceny týchto výrobkov budú platiť do konca roka. Tieto výrobky budú jasne označené nápisom Boľa cena. Materská škola Radosť v Nových Bánovciach, ako aj jej 6 objektov na území Podunajska, je už dlhší rad rokov príkladom výbornej praxe pre ostatné škôlky v Srbsku. Ministerstvo školstva ocenilo toto zariadenie ako jedno z 5 najlepších tohto typu v Srbsku. Zúčastňujú sa v projekte Inkluzívna predškolská výchova a vzdelávanie, v projekte Rozohrané rodičovstvo či online poradňa na prevenciu tzv. Ekranizmu u detí, a to v spolupráci s materskou školou Poletárace, Domom zdravia a Centrom sociálnej práce, pričom prostriedky zabezpečí lokálna samospráva. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, zajtra 20. septembra v čase od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektrického prúdu užívatelia v Starej Pazove. Týka sa to ulice Janka Baka od ulice Miroslava Antiča po ulicu Jána Botu. V miestnostiach Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny včera podpísali zmluvy, na základe ktorých sa budú financovať schválené projekty v tomto roku. Projekty schválili dva výbory na vzdelávanie a úradné používanie jazyka a písma. V rámci konkurzu výboru pre vzdelávanie boli schválené projekty 5 základných škôl, cirkevného zboru Slovenskej evanjelickej cirkvi v Padine, MOMS Selenča a Asociácie slovenských pedagógov. Projekty budú financované z rozpočtu Národnostnej rady, ako aj z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Všetci tí, ktorí splnili podmienky, mali presne stanovené, že na čo tie prostriedky budú strovené.
Samozrejme, niekto dostal finančné prostriedky a niekto si žiadal už či tlačiareň, či počítač alebo televízor, takže všetci tí, ktorí splnili podmienky, dostali niečo z toho, čo si vlastne žiadali na konkurse. Na súbeh výboru pre úradné používanie jazyka a písma bolo prihlásených 49 projektov. Komisia sa rozhodla všetky schváliť a finančne podporiť. Maximálne sme sa usilovali, aby sme vyplnili v tomto čase aj zohľadom na financie, aby sme udelili každému rovnoprávne a aby to bolo dobre. A nasledovný rok verím, že ak budeme mať možnosti viac finančných prostriedkov mať, istotne sa aj viac udelí. Ešte trvá výzva v výbore pre informovanie, takže už keď sa zakončí, keď sa rozhodne aj o tom, kto dostane prostriedky, kto dá žiadosť na výbor pre informovanie, takže dáme bodku na takýto spôsob podporovania, čiže združenia, inštitúcie, alebo už ktokoľvek sa obráti v Národnostnej rade za nejakú pomoc. Národnostná rada finančné prostriedky udeľuje s cieľom vytvoriť optimálne podmienky pre ochotnícku činnosť a aktivity slovenských inštitúcií, spolkov a združení, cirkví a vzdelávacích ustanovizní a všeobecne zachovávanie kultúrnej identity tunajšej Slovače. Jednou z posledných aktivít starostlivosti o včely na konci včelárskej sezóny je zazimenie včiel a ošetrenie proti chorobe s názvom varroáza. Ide o jedného z najväčších nepriateľov včiel, lebo okrem toho, že napadnuté včely sú fyzicky ničené, prenášajú sa tu aj vírusy. Združenie pazovských včelárov Jednota s týmito prácami skončilo pred 2 týždňami s tým, že prostriedky na zabezpečenie prípravku proti varroáze získali vďaka výzve obce Stará Pazova. Ako povedal predseda Združenia pazovských včelárov Ľubiša Šandar, vďaka výzve obce, ktorá sa niesla pod názvom Ochrana včelých spoločenstiev na území staropazovskej obce, dostalo združenie 150 000 dinárov, pričom združenie zo svojich zdrojov dodalo 50 000 a nakúpili prípravky, ktoré zdarma dostali všetci členovia spomínaného združenia a aktuálne ich je 44. Používali výrobok domáceho výrobcu Herbastrips, ktorý je schválený zo strany veterinárnej inšpekcie v Srbsku. Nie je škodlivý a nezanecháva stopy v mede, vysvetlil tajomník združenia Zoran Kojadinovič. Koncom septembra ešte treba obísť úle, pretože včely sú aktívne, kým majú dostatok kvitnúcich bylín. Potom bude následovať sťahovanie do úľov, kde včely prezimujú. Zajtra bude v Starej Pazove polooblačno s prevahou slnečných chvíľ, oblakov pomenej. Teploty od 16 do 28 stupňov, vietor slabší východný. A ešte záverečná rubrika 19. Konštantín, 20. Ľuboslava. To sú meninoví oslávenci vo Vojvodine v týchto dňoch. Všetko najlepšie. Utorkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.